Bol faulovaný v tejto chvíli na fauli 3-3. Krásnu gólovú akciu predviedol Erik Jirka v Belehrade. Naservíroval loptu Erikovi Grendelovi, ktorý vyrovnal na 1-1. Trnava potom doma nezvládla odvetu. Srbskému šampiónovi podľahla po predĺžení a v úvodzovkách spadla do Európskej ligy UEFA. Ale stále tu musí byť obrovská motivácia zaznamenať historický úspech a postúpiť do skupiny medzi najlepších 48 tímov druhého najprestížnejšieho pohára. Obrovská šanca. Bude to pokutový kop po faule na Martina Tóta. Áno, penálta pre Trnavu. Prvý vzruch pred domácou bránou, v ktorej stojí Aljaž Ivačič. Je bez práce, ale bude čeliť pokutovému kopu. Super šanca pre trnavský Spartak po tejto štandardke. Najskôr center na Hladíka a Tóth zozadu faulovaný Rokom Kronaveterom. Sledujme to detailne. Niečo podobné ako v ligovom zápase medzi Trnavou a Zlatými Boravcami, keď podobne chcel zakončiť Fabian Mizembek, bola z toho penalta. Teraz je tu pokutový kop, záver 22. minúty a zodpovednosť berie na svoje plecia pri absencii Borisa Godála, ktorý poslednú trnavskú penaltu nepremenil proti Crvenej zväzde. Marek Bakoš má šancu streliť druhý gól v trnavskom drese. Marek Bakoš, dôležitý moment v polovici prvého polčasu. Bakoš versus Ivačič. Bakoš dáva gól a Trnava vedie v Ľubľane 1-0. To sú skúsenosti, s ktorými počítali Trnavčania, že Marek Bakoš ich prinesie do Malého Ríma a Bakoš pohodlne prekonáva slovinského brankára. Trnava zvládla úvod stretnutia na výbornú. Súpera pustila do jednej šance, vydýchla si, počkala si na svoju príležitosť a vďaka svojmu pohárovo najostrielanejšiemu hráčovi Marekovi Bakošovi vedie v Ľubľane 1-0. Bakoš, tvrdá strela do stredu brány. Ivačič sa hodil po svojej ľavici. Jirka sklepol loptu, dostane od Bakoša, je to gól! 2-0 pre Trnavu v 35. minúte, vlastný gól. S jednou strelou do priestoru brány vedie Trnava. V Ľubľane 2-0. A nešťastníkom je domáci kapitán Branko Ilič. Takto to všetko vzniklo. Bakoš dostal loptu do krídla a Ilič išiel krkolomne do zákroku pred Erikom Jirkom a loptu si zrazil do vlastnej siete. 2-0 pre Trnavu na pôde Olympie Ľubľana. Gól, ktorý zaraďujeme do kategórie v oslabení. Tak tá lopta sa odrazila do siete, dokonca od ruky Branka Iliča. Super zápas pre Trnavu, ktorá vyťažila z minima maximum na pôde slovinského šampióna. 10 minút pred koncom prvého polčasu vedie 2-0.